Vítam vás v Nesvadskej televízii. Pán Hariš, ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Azda vás nepotrebujem predstaviť, pozná vás každý nesvadčan, ale dúfam, že naši diváci sa dozvedia aj niečo nové, niečo zaujímavé z nášho rozhovoru. Pán doktor, v rokoch 1976 až 2018 ste zastávali riadiace funkcie v samospráve Nesvád. Aké boli začiatky? Aké boli nesvady v 70 rokoch? Keď si spomeniem na tie roky, tak dá sa povedať, to bol troška iný svet. V podstate to boli povojnové obdobia, kedy v podstate obec ako taká bola skoro bez infraštruktúry, dá sa povedať. Vtedy sa štartovali veci. Potom v 70. roku sa to začalo hýbať troška v obci a bolo strašne veľa problémov. Najmä v tej infraštruktúrálnej zamestnanosti. To bola jedna poľnohospodárska obec, kde iné príležitosti okrem pár služieb, v školstve tam nejaké pracovné miesta boli, ale ostatné všetko sa chodilo buď do Komárna, do Lodenice, alebo do Elektrosvitu, do Nových Zámkov. Aj tá infraštruktúra služieb bola veľmi na nízkej úrovni. 38 rokov ste pôsobili na čele Nesvád ako starosta. Čo si myslíte, čo bolo dôvodom tej popularity? No, ťažko povedať. Proste ono, ten celý svet je taký, že ja som vlastne došiel na 4 roky sem v tej dobe. Keby nebol úmrtia pána predsedu MNV, môjho predchodcu, tak asi po 4 rokoch ja by som sa vrátil na pôvodné zamestnanie. No ale asi osud to tak chcel a potom to asi tak chceli aj ľudia. To je veľmi jednoduché. Aké boli najväčšie zmeny, ktoré sa udiali počas týchto rokov? Tak ako som spomenul, úlohou každej samosprávy by mala byť zabezpečiť pre obyvateľstvo také žitie, ktoré zodpovedá tej modernej dobe. No a mali sme čo modernizovať, lebo bolo to poľnohospodárska pomerne zaostalá obec. Dokonca by som povedal, že sme aj boli zaostalejší priemerne v okrese, že niektoré obce napredovali lepšie po vojne. Takže roboty bolo dosť veľa. Čo všetko sa zmenilo za ten čas? Tak to by bolo asi na dlhú dobu vymenovať. Ja doporučujem pozrieť tú knihu, čo som napísal. Tam je to vymenované všetko dopodrobna. Takže v podstate bolo treba nanovo budovať celú infraštruktúru od vodovodov, plynovodov, dokonca v niektorých častiach aj elektrická energia bola tak provizorná, aj to sa muselo obnovovať. Cesty boli dosť zanedbané. Ešte v 70. rokoch dá sa povedať, že na veľa miest sa chodilo, keď napršalo, tak sa chodilo v nejakej obuvi gumennej, aby sa dalo vôbec komunikovať, takže roboty bolo dosť veľa. Spomínali ste knihu, jedná sa o knihu Od dediny k mestu. Aký bol proces vzniku tejto knihy? Tak keď som skončil aktívnu činnosť v 2018 roku, bola tam taká ročná pauza, kedy som si povedal, že chcem mať pokoj od všetkého, čo sa týka nejakých verejných záležitostí. Ale potom postupne som si uvedomil, že chcel som využiť tie vedomosti aktuálne, ktoré som ešte mal. Mal som v dispozícii, že predsa len urobím proste nejaký krok k tomu, aby sa zadokumentovali veci, lebo to je tak, čo sa nenapíše, to sa aj zabudne časom. Tak to bola taká myšlienka, že
zadokumentovať vývoj tých posledných 70 rokov, čo sa udialo v obci. Či sa to podarilo, tak celkom dalo by sa ďaleko viac aj, ale ja som sa snažil skôr tak faktograficky zadokumentovať jednotlivý rozvoj obce po rôznych častiach. Ak sa vrátime k rozvoji obce, ako starosta ste bol vlastne členom, aj zakladajúcim členom Zväzu slovenských obcí a miest Slovenska, čiže ZMOSu. Čo je vlastne ZMOS, čím sa zaoberá, aké sú ciele ZMOSu? Do 90. roku dá sa povedať, že to obdobie národných výborov bolo doslova centralizované, riadené, takže tam nejaké združenia, takéto veci sa teda nefungovali. Ale po 90. roku sme cítili, že je potrebné založiť jednu organizáciu, ktorá bude hájiť záujmy miesta, obcí, teda samosprávy na území republiky, a myslím, že to bol aj správny smer, lebo ZMOS ako taký združil de facto na 97% všetky obce a mesta do jednej organizácie, ktorá bola partnerom potom vlády, parlamentu, a pri tvorbe zákonov sme dosť spolupôsobili, aj teraz sa snažili usmerňovať zákony také, aby boli výhodné aj pre samosprávy. Takže to bol jeden počin, ktorý založil jednu dlhú tradíciu, a dodnes dá sa povedať, že ZMOS pôsobí stabilizujúco, ale aj určitým spôsobom sa snaží zabezpečiť, aby samosprávy dobre fungovali. Jednou z vašich srdcových záležitostí bolo vybudovanie termálneho kúpaliska, vďaka ktorým sa Nesvady stali kúpeľným mestom. Ale ten proces bol veľmi zdĺhavý. Koľko rokov to vlastne trvalo? Keď rátam, lebo to som nielen ja bol, lebo boli tam moji aj predchodcovia, ktorí začínali teraz s tou myšlienkou po vybudovaní alebo navrtaní toho vrtu K3, čo je tam pri Kolárove. To boli generácie vlastne vedúcich samospráv, dokonca aj váš otecko sa toho zúčastňoval v tých počiatkoch. No ale nebolo to také jednoduché, lebo počas socializmu tam to bolo tzv. Plánované hospodárstvo. Keď ste to nedostali do plánu, tak to bolo nerealizovateľné. No a potom po 90. roku vznikli úplne nová pozícia obcí, ktorá tá samostatnosť tej ekonomickej sfére si mohli na svojom území lepšie teda organizovať rozvoj. No a tam z jednou z priorít, lebo nielen toto bola priorita, vybudovať kúpeľne, lebo to bola možnosť, lebo mali sme termálny vrt. A druhou veľkou prioritou bolo zabezpečiť zamestnanosť, to znamená priemyselný park. Takže ten priemyselný park troška je tak v úzadí v tých kúpeloch, ale podľa mňa z hľadiska ekonomiky obce a rozvoja obce minimálne má takú dôležitosť aj vybudovanie priemyselného parku a zabezpečenie zamestnanosti v mieste bydliska. Takže jedno s druhým, a je to proste vybudovať termálne kúpalisko. Tam boli problémy nielen technické, ale aj finančné, lebo to sú dosť náročné veci, ale podarilo sa nám dať dokopy takú víziu s tým, že sme vybavili tých 48 hektárov pozemkov do majetku obce. To bol základ toho, že sme ekonomicky vôbec zvládli tú výstavbu. A teraz vlastne vďaka týmto kúpeľom Nesvady sú mestom. Nielen voči kúpeľom, lebo to bolo len taká čerešnička na torte, ak sa hovoríte, kúpele. Tam
aby jedna usadlosť alebo teda územie mohlo byť vymenované za mesto, musí spĺňať určitý stupeň rozvoja. No a tam podľa mňa ešte skoro viac zavážila tá ekonomická sila tej obce, to znamená vybudovanie aj toho priemyselného projektu, aj infraštruktúry obce, aj služieb v obci, čiže to je komplexná vec, ktorá spôsobila to, že sme sa mohli uchádzať vôbec, lebo zákon presne stanovuje, že jedno mesto čo musí mať. No a to sme v podstate asi dosiahli, lebo vláda a potom aj parlament tak usúdil, že si to zaslúžime. Za svoju prácu ste obdržali mnoho ocenení, diplomov, dokonca aj ocenenie štátnej úrovne. Vymenujte prosím vás divákom, aké ocenenia, alebo niekoľko z tých ocenení. Nechcem, aby to vyzeralo, že sa človek chváli nejakými oceneniami. Ja si najviac vážim ocenenia, ktoré od našej obce som dostal, lebo v podstate to, čo je v štatúte obce, tak som vyčerpal všetky možnosti, alebo mi bolo dané, že som dostal. Samozrejme, že najviac si cením udelenie čestného občianstva. To je vážna vec a nielen nesvad, mám ešte jedno čestné občianstvo, čiže mám dve z Feršie Sentivano. Takže pre mňa je to také najbližšie aj najcennejšie. Samozrejme to štátne významenie je, to už je len tak povediac uznanie najmä práce v celoštátnej samospráve z MOSE a to som v podstate za to dostal. Takže bolo toho dosť aj na úrovni ešte aj iných, aj ministerstiev hore dole, ale myslím, není podstatné to tu všetko menovať. O vašej húževnatosti svedčí aj to, že ešte stále aktívne pracujete alebo sa zapodielate a zúčastňujete sa spoločenského života nášho mesta ako poslanec mestského zastupiteľstva. Kde beriete tú silu? Tak silu. Proste človek, keď som skončil aktívnu činnosť, tak vznikla otázka, a teraz čo ďalej? Hovoril som, mal som taký rok, dá sa na odpočinok, potom som sa rozhýbal, tak poslancom som bol aj vtedy. Teraz okrem toho, naďalej ešte okolo tých kúpeľov máme ďalšie rozvojové plány a tak ďalej, tak ja myslím, že tie skúsenosti sa snažím odozdať aj v súčasnosti. Som aj predsedom dozornej rady v kúpeľoch. A to je jedna oblasť, kde som pôsobil. Druhá oblasť je, čím sa zaoberám v súčasnosti, je okolo, to sú práce okolo domu, bežné veci, troška do vinárstva, amatérsky pôsobím. A potom mám ešte jednu oblasť, ktorú som si tak, keď som tú knihu písal, tak som musel sem tam pozrieť aj do histórie obce a tak ďalej. A v Lani som potom začal chodiť do archívov, kde som sa snažil vyhľadať všetky dokumenty, ktoré existujú v archívoch, to znamená okresný archív, Nitranský archív, pre obec, čo tam sú, a snažím sa zachraňovať tieto archívne dokumenty s tým, že možná, že niečo sa ešte aj využije na nejakú publikáciu, alebo keď nie ja, tak aspoň to bude, jak sa hovorí pokope, čo ja viem, v Komárnenskom archíve som strávil vyše 40 dní, čo tam bolo, všetko som prezrel, ofotil a tak ďalej. Keď aj nebude publikácia, to potom odozdám mestu ako do svojho archívu, ako taká dokumentácia, ktorá sa môže aj v budúcnosti potom využiť. Nedávno ste oslavovali okrúhle narodeniny, k čomu vám blahoželám.
Človek, keď sa dostáva takto k takým okrúhlym narodeninám, sa trošku pozrie aj dozadu. Je niečo, čo ste oľutovali, alebo čo by ste spravili nejako ináč? To ťažko povedať, lebo život prináša problémy, ktoré treba riešiť jednoducho. Takže je to ináč, čo by som urobil, ani by som nepovedal, že by som nejak veľmi ináč urobil, človek v tej práci je obmedzený tými výzvami, ktoré vznikajú každodenne a tie treba riešiť. Takže určite, že možná, že v nejakých detailoch nejaké veci, ale podstatné veci asi by som, myslím, nemenil. Pri jubilovaní sa človek pozrie väčšinou aj dopredu. Aké plány máte, aké máte ešte vízie, lebo samozrejme nejako odovzdať svoje vedomosti alebo svoje skúsenosti nasledujúcim generáciám. Už ste uvažovali o tom, akým spôsobom by sa to dalo najviac alebo najlepšie? Tak teraz mám v podstate budem 2 roky ešte poslancovať a čo bude potom, to je ťažko povedať. A nejaké, viete, také, že odozdávať skúsenosti, treba byť činný, ale je otázka, či aj o tie skúsenosti tá nová mladá generácia, či má vôbec aj záujem o to. Takže ja by som nechcel sa robiť nejakým múdrym, jednoducho brať život tak, ako príde, a čo sa toho veku týka, tak som bol na prehliadke zdravotnej a hovorím lekárovi, že to je chyba, že už človek má takýto vek, a on hovorí, že to není chyba, to je šťastie. Čiže ten vek to není zásluha, tak asi je to aj šťastie mať nejaké zdravie, aby sa dožil toho veku. Ďakujem pekne za rozhovor a ja vám prajem ešte veľa aktívnych rokov. Ďakujem.